Tak, dobrý deň, krásne ráno všetkým. Moje meno je Paulína. Som rada, že sme si opäť našli čas na našu 4-hodinku pre nákup, alebo pracovne, ako je hovoríme, Houston webinár, takú našu rýchlu dávku inšpirácie a typov z praxe, ktoré pomáhajú zjednodušovať tie vaše každodenné nákupné procesy. Vytvorili sme tieto krátke webináre hlavne preto, aby ste v nich našli konkrétne nápady, ktoré vám potom ušetria čas a prinesú vám hlavne viacej istoty do tej každodennej práce s výberovými konaniami. No, dneska sa pozrieme na také dve funkcionality, ktoré sa na prvý pohľad zdajú možno také malé, ale v praxi potom dokážu celkom ako zmeniť celý ten priebeh súťaže. A síce zapečatené obálky alebo zapečatené ponuky a funkcia manažmentu príloh. Obidve tieto funkcie alebo moduly majú takého spoločného menovateľa, ktorým je teda kontrola a transparentnosť toho výberového konania. Tak, v najbližších 15 minútach si teda ukážeme, ako fungujú tie zapečatené ponuky, že ich môžeme vlastne využívať rôznymi spôsobmi naprieč celým tým výberovým konaním. A ako sa teda dá zabezpečiť transparentný prístup k všetkým tým prílohám, aby vlastne všetky strany toho výberového konania neboli nejak ovplyvnené tými dohadovaním o cene. A pridáme aj potom niekoľko takých príkladov z praxe, ako presne tieto funkcie vlastne môžu zachovať pokoj, štruktúru a istotu v tom výberovom konaní. Na záver tej 15 minútovky si potom dáme ešte priestor na vaše otázky, pokiaľ nejaké vzniknú v priebehu. Posielam vám už teraz do chatu odkaz na Slido aplikáciu, takisto vám prišla aj do toho e-mailu, v ktorom vám prišla pozvánka na túto 4-hodinku, takže pokiaľ vás niečo napadne v priebehu, kľudne to tam môžete písať už teraz a na konci potom si ich prečítame, vrátime sa k tomu, prípadne vám bude kolega odpovedať už aj v priebehu. Tak, poďme teda na to. Ja vám nazdielam teda pár slajdíkov, aby ste aj videli, o čom budem hovoriť. Tak, vidíte teda túto obrazovku prezentácie a ideme teda, začneme tými zapečatenými obálkami rovno. Tie vznikli prvýkrát v systéme Tenderbox približne pred 10 rokmi už. A to v čase, kedy vlastne vo verejnom sektore ešte nebola povinná a rozšírená elektronizácia, tak ako ju už poznáme dneska, ako sme na ňu zvyknutí. Pôvodne teda sme ich začali vyvíjať práve na žiadosť toho verejného sektoru, ktorý vlastne požadoval nejaké zvýšenie transparentnosti, chcel tie svoje nákupy robiť proste za čo najviac transparentných tých okolností. Akurát vlastne potom časom sa rozšírila paradoxne aj v tom súkromnom sektore, pretože vlastne firmy sa inšpirovali touto kultúrou trhu a chceli teda takisto zvyšovať tú transparentnosť. V tejto chvíli vlastne ich používajú ako aj tie firmy v tom svojom nákupe, takisto môže aj verejný sektor potom už v tých nejakých menších súťažiach, ktoré potom už nejdú cez tie oficiálne nástroje na elektronizáciu. V tejto dobe boli teda tieto obálky vyvinuté tak, aby kopírovali nejak ten fyzický proces, kedy sa vtedy ešte vlastne chodilo na podateľnú s tými obálkami, potom zasadala spolu komisia, ktorá tie obálky otvárala. Takže ten spúšťač bolo toto vlastne, či všetko toto sme schopní previesť nejak do tej digitálnej podoby vlastne tento proces. V dnešnej dobe teda už väčšina z vás pravdepodobne s nejakou formou tých zapečatených obálok elektronických pracovala. Je to taký základný spôsob, ako zabezpečiť, že ponuky účastníkov zostanú po celý čas vlastne skryté a prístup k ním sa otvorí až po ukončení tej lehoty na ich predkladanie. V praxi to funguje jednoducho. Zo strany účastníka sa vlastne vôbec nič nemení, vidia svoje klasické rozhranie, kedy odovzdajú tie svoje ponuky, systém ich bezpečne uloží a po ukončení tej doby na predkladanie alebo toho zapečateného kola sa tie obálky automaticky otvoria. To je taká základná šablóna zapečateného kola, ktorú vlastne viete využívať naprieč rôznymi systémovými šablónami v Tenderboxe. Keď vám to vlastne ukážem tuto na tom skrine, na tom obrázku, z tej strany dodávateľa, ako som vravela, sa nič nemení, ale zo strany administrátora on vlastne tie ponuky potom, čo ich ten dodávateľ zadá, nevidí. Vidí tu teda prázdne stále to políčko, ale je vlastne takto na modro vyfarbené, aby mal teda aspoň informáciu, že už tam nejaké ponuky mu boli predložené, že napríklad nemusí predĺžovať tú lehotu na to predkladanie ponúk. Je teda informovaný pomocou tohto vyfarbenia toho políčka. V tomto takom základnom zapečatenom kole, ktoré sa dá nastaviť v rôznych šablónach, nie je nič potrebné potvrdzovať, po jeho uplynutí sa tie ponuky automaticky sprístupnia.
Je to výborné teda riešenie na situácie, kedy chceme mať presne definovanú tú hranicu, dokedy je možné tie ponuky predkladať, potom všetko naraz odpečatiť. Je to pohodlné, prehľadné, férové. Súčasťou vlastne týchto zapečatených kôl v systéme je tá ako funkcionalita toho, že pokiaľ prebieha toto zapečatené kolo, tak sa vlastne zablokuje aj zo strany administrátora to nastavenie, že vlastne v tej chvíli neviete to kolo presúvať, skracovať, upravovať, aby sa práve zabránilo nejakým takým tým ako manipuláciám na pozadí, že sa to niekde na pozadí odpečatí a potom sa to znovu zapečatí, takže vlastne je to zabezpečené aj z tejto strany tá transparentnosť. Tak to je vlastne ale iba taký ako prvý stupeň tej zapečatené kola. Nejakým ďalším stupňom, ktorú Tenderbox ponúka, je taká zapečatená celá šablóna, ktorá vlastne funguje na tom podobnom princípe, ale je ešte, povedzme, na takej vyššej úrovni, umožňuje takú sofistikovanejšiu prácu s tými zapečatenými ponukami. A síce, že na rozdiel od klasického zapečateného kola, kedy sa vlastne ponuky automaticky samé otvoria na konci tej doby určenej, tak táto šablóna zapečatených obálok umožňuje vlastne, aby kľudne prebiehalo aj viac kôl za sebou, bez toho odpečatenia ponúk. Pokiaľ by ste chceli, tak vlastne je možné mať kľudne to predkladanie ponúk aj rovno aukciu potom zapečatenú, ale hlavne dôležité je to, že vlastne administrátor má kontrolu presnú nad tým, kedy sa tie ponuky odpečatia. Pretože ako vidíte vlastne tuto na tom skrine, oni sa otvoria nie ukončením kola, ale vlastne až priamym zásahom toho administrátora, ktorý je potom presne zaznamenaný v protokoloch, je vidno vlastne presne, kedy boli odpečatené a akým boli odpečatené tie ponuky. Takže máte vlastne aj dokázateľnú auditnú stopu, je to proste ešte viac zvyšuje ten proces celej tej transparentnosti. Takže vlastne až potom po uplynutí teda toho kola vstúpi ten administrátor do toho systému a tým tlačítkom otvoriť ponuky, ich potom všetky sprístupní. Umožňuje to takú obojstrannú, tú transparentnosť. Jednak to zamedzuje nejakému tlaku na tých vyhlasovateľov, na tie komisie kvôli cene a zároveň to teda bráni tomu, aby bolo možné aj z tej druhej strany nejak tlačiť na dodávateľov ohľadne proste nejakých úprav tých svojich cenových ponúk. Zabezpečuje to teda takú transparentnú ochranu a férovosť práve pre všetky tie zúčastnené strany. Čo sa týka príkladov z praxe, využíva sa to proste pri súťaži s nejakými viacerými kolami hodnotenia, kde je dôležité, aby proste nikto nemal predčasný prístup k ponukám. Proste pokiaľ by sa zverejnili ceny skôr, mohlo by to napríklad ovplyvniť rozhodovanie komisie alebo ostatných účastníkov, kontaktovať tých dodávateľov a tak ďalej. Je to proste univerzálne využiteľné v dôvodoch, ktorých si určite môžeme dať hromadu, kedy proste chcete zvýšiť tú transparentnosť tých výberových konaní. Aby som to teda iba zhrnula, zapečatené kolo, klasické v šablónach sa otvorí nám normálne po jeho ukončení. Táto zapečatená šablóna je teda taká vyššia kontrola, kedy máme kľudne aj viac kol bez odpečatenia a presne tá osoba, ktorá tie ponuky videla a odpečatila, sa presne prepisuje do protokolu. Tak. Tá druhá časť, ktorú tu máme, volá sa teda management príloh alebo modul správy príloh, je vlastne rozšírenou funkciou toho zapečateného kola, úzko s tým súvisí. Jednak aj s tou svojou pointou a druhá aj s tým, že ju teda je možné využiť hlavne iba v tom zapečatenom kole. Je to teda takisto ešte taký rozširujúci funkčný spôsob toho, ako zachovať ten zber ponúk a proces ich hodnotenia čo najviac transparentný a férový. Keď tu prejdem na ďalší slajd, tak vidíte, ako to vlastne funguje. V tom zapečatenom kole, keď sa zapne tento modul, je taká funkcia, nech teda sa nezdržujeme technikáriami, ale je tam taká funkcia, že je možné zapnúť rozdelenie príloh na kvalifikačné, cenové a ostatné prílohy. Potom vlastne účastník, keď nahráva tie prílohy, tak vidí takúto tabuľku, ako to vidíte, kde teda do kvalifikačných príloh nahráva proste nejaké technické riešenia, alebo teda najčastejšie napríklad nejaké návrhy, ktoré sa potom budú hodnotiť. Často sa to využíva práve v nejakej tej súťaži návrhov architektonických a podobne. Do cenových príloh potom teda nahráva už tie konkrétne ceny.
Je tu teda možnosť stiahnuť si vzorový dokument na import cien z nejakých tých položiek, ktoré nahráte do systému, nahrá ich tam vlastne priamo takýmto spôsobom, ale nenahráva ich do tej aukčnej siene, ako sú teda ako do toho prostredia, ako sú bežne zvyknutí tí dodavatelia, ale nahráva ich vlastne cez tie prílohy do tejto časti toho prostredia. Nahrá to tam teda v tom vzorovom dokumente a do ostatných príloh môže prípadne nahrať nejaké ďalšie dokumenty, ktoré sú vyžadované, ktoré teda nemajú vplyv ani na jednu z tých predchádzajúcich častí. Rozdiel je teda potom v tom vyhodnocovaní. Je to vlastne taký ako keby dvojobalkový princíp, že ten administrátor potom, keď dojde k uzavretiu toho predkladania ponúk a nastáva tá vyhodnocovacia časť, tak najprv sa otvárajú tie kvalifikačné prílohy podľa tej fázy hodnotenia, kedy sa teda otvoria napríklad tie technické riešenia, využíva sa to teda pri napríklad nejakých zložitejších technologických súťažiach, kde vlastne musia tí uchádzači predložiť presne to technické riešenie, ktoré je potom vyhodnocované nejakou komisiou, či naozaj teda splňuje všetky tie požiadavky bez ohľadu na tú cenu, ale či splňuje všetky tie požiadavky, ktoré boli požadované, alebo potom práve ideálne najčastejšie pri tých súťažiach návrhov, kedy sa teda vyhodnocuje vyslovene ten návrh proste z pohľadov všetkých ostatných než toho cenového, kedy to tam teda hodnotí nejak tá komisia. Až potom, čo teda sa vyhodnotia tieto kvalifikačné prílohy, v systéme sa teda označí, tu je to na ďalšom slajde, v systéme sa teda, potom čo sa sprístupnia prílohy, vyhodnotia sa, tak sa v systéme viete vlastne označiť, či tento účastník ako keby postupuje ďalej. Až potom, čo vlastne označíte, že účastník splnil tú kvalifikačnú časť a postupuje ďalej, tak až potom je možné sprístupniť tie cenové prílohy. V prípade, že sa tá kvalifikačná časť nebola zo strany účastníka splnená, systém účastníka vyradí, alebo respektíve administrátor vyradí účastníka cez systém a cenové prílohy následne už nie je možné sprístupniť. Zabezpečuje to teda takisto aj z tohto pohľadu takú férovosť a integritu toho procesu, ktorá ostane zachovaná tým, že teda tie ceny sa fakt vyhodnocujú až potom, môže to byť kľudne s odstupom niekoľkých týždňov a tá komisia odborná nie je naozaj nejak ovplyvňovaná tou cenovou stránkou, alebo takisto ani nemôže proste ďalej komunikovať tá kvalifikačná komisia s tými dodávateľmi ohľadne tej cenovej stránky. Využíva sa to teda už, ako som vravela, hlavne pri tých súťažiach návrhov a proste pri takých tých príležitostiach, kedy chceme, aby naozaj tá komisia nemohla byť ovplyvnená proste tými cenami. Zabezpečuje to teda celé znovu, že ten proces je transparentný, férový, kontrolovateľný. Samozrejme všetci tí, ktorí si tie prílohy sťahujú, jak tie kvalifikačné, tak tie cenové, či je to administrátor alebo rôzni pozorovatelia, všetci sú protokolovaní potom do systému, takže je vidno proste, kto sa k čomu dostal. Tak tieto funkcie vlastne toho zapečateného kola robia z Tenderboxu taký nástroj, ktorý vlastne tým pádom vie raz od tých jednoduchých tendrov až po nejaké zložitejšie viacstupňové procesy a umožňujú teda mať ten proces nielen efektívny, ale aj vlastne obhajiteľný z tej transparentnej stránky. Pretože asi to poznáte, že čím viac je vlastne ten proces jasný, tak tým menej aj toho stresu a napätia vzniká medzi ľuďmi a tým pádom vlastne tieto dve funkcie nie sú iba o nejakej tej technike práce s ponukami, ale hlavne aj o tej kultúre tej práce s nimi. Tuto mám ešte jeden screen, vlastne, kedy vidíme, ako sa otvoria tie kvalifikačné prílohy a že až potom je možné teda sprístupniť tie cenové. A v tejto chvíli ja sa ešte teda pozriem na slajdo, či tu máme nejaké dotazy, ale vidím, že žiadne nemáme. Ale v tejto chvíli každopádne teda máme ešte nejakých niekoľko minút na vaše otázky, pokiaľ by vám niečo vyvstalo počas tejto ukážky, tak kľudne cez to slajdo, kde máte odkaz naň v tom čete aj v tom e-maili, môžete teda klásť nejaké otázky. Prípadne, pokiaľ by sa chcel niekto spýtať nahlas, tak sa môžete prihlásiť pomocou tej takej ručičky a vieme vám teda zapnúť mikrofon, aby ste sa mohli spýtať nahlas. Dobrý den, já jsem se jenom chtěla zeptat, vlastně když ten systém automaticky vyřadí účastníka, poněvadž nedodal přílohu kvalifikačních příloh, jestli je možné jakákoliv výzva nebo urgence, není vlastně, řekněme, že je to nesplněný bod, takže vlastně automaticky ten box vyřadí účastníka.
Nie. Systém nevyraďuje účastníka automaticky, to vlastne už je potom všetko v kompetencii toho administratora, ktorý si tie prílohy manuálne skontroluje a proste podľa toho obsahu tých príloh, ako prípadne vyradí toho účastníka. Dobře. Systém nerobí sám. Dobře, administrátor, jasně, ale jde mi o to, aby se jakoby někdo se může ohradit, že byl vyřazen, protože třeba nemá tu kvalifikační přílohu. Může to být nějaký jednodušší výběr, řekněme, že chtěl přeskočit tady tento bod těchto příloh. Čili jakoby jakákoliv komunikace vlastně není možná, neboli oprava, nebo urgence, nebo proč. Není to možné. Jakmile vlastně nedodá, tak je vyřazen. Tak ako od toho tie kvalifikačné prílohy ako v zásade sú, že aby ste si proste nejak stanovili ten okruh tých dodávateľov, ktorí chcete, aby sa vám zakvalifikovali. Čo sa týka samotného toho technického procesu, je možné tam využiť potom samozrejme viacero tých kôl, hej. Môže toto prebiehať kľudne vo viacerých kolách, kedy v prvom kole proste predložia nejaké návrhy, napríklad v druhom kole napríklad nejaké upravené návrhy. Takže ako takto z technickej stránky samozrejme je možné v tom procese pokračovať. Z nejakej tej praktickej stránky, na čo to vlastne slúži, tie kvalifikačné prílohy proste slúžia na tú kvalifikáciu, takže pokiaľ sa účastník nechce zakvalifikovať, tak tým pádom ako logicky by to malo práve viesť ako k tomu vylúčeniu. Ale najmä ako z technickej stránky je to možné používať aj v tých komplikovanejších procesoch. Dúfam, že som teda odpovedala otázku. Áno, dobře, děkuji. Dobre. A tak už si počujeme. Na straně Plzeňská teplárenská, já bych chtěl takovou prosbičku nebo dotaz. Ta prezentace je krásná, co se týče těch příloh, které tam můžou účastníci vkládat, je super. Nicméně je to ovlivněno tím, jak máme, jaký rozhraní vlastně uživatel má, kolik věcí my můžeme jakoby funkčně těm účastníkům nabídnout, protože třeba já, když bych chtěl tohleto udělat, tak to v tom tenderboxu nemám, jo, nebo tu možnost. A když si rozkliknu obrazovku účastníka, vidím pouze, že si může přidat přílohy, ale už nevidím ani nastavení třeba to započetního kola, to, že tam můžu přidat tu funkcionalitu, aby mi mohl přidávat právě třeba ty dokumenty, kvalifikace, cenovou část a další přílohy. Jo, že tam se na rovinu, je to daný tím, jakoby, jakou verzi tenderboxu nebo toho provizu máme k dispozici, nebo je to otevřený všem? Jasné, rozumiem. Tieto vlastne webináre sú vlastne od toho, aby vám prezentovali nejaké tie také rozšírené moduly a funkcie, ktorých má Tenderbox hromadu a ktoré je vlastne možné ako keby pridať k tej vašej verzii. Takže ako vravíte, je to vlastne modul, ktorý je treba ako keby navyše zapnúť a potom sa vám v tom kvalifikačnom kole objaví tá príloha, respektíve tá možnosť zapnúť tieto rozdelené prílohy. Takže pokiaľ by ste to chceli zapnúť, tak určite sa treba obrátiť vlastne na vášho country manažera a dohodnúť sa tam. A je možné to zapnúť vlastne každému klientovi alebo v každej verzii systému, tak keď to tak poviem. Dobre, ja ešte teda kontrolujem slajdo. Vidím, že tu ešte pribudli nejaké otázky na slajde. Kde sa zadávajú protokoly u zapečateného kola? Tu mám otázku na slajde. Protokoly sú teda generované automaticky, presne ako tu píše kolega, automaticky ako u všetkých vlastne iných typov tendrov. Akurát vlastne ide o to, že sa do nich informácie prepíšu až po tom skončení toho kola a prípadne po tom otvorení tých zapečatených ponúk. Tak pokiaľ už nikto nič nemá, tak ja vám poďakujem ešte raz, že ste si našli teda čas. Kľudne sa teda ozývajte potom dodatočne, keď vás ešte niečo bude zaujímať. A ja vám teda ďakujem znovu za teda tú našu 15 minútovku. A nezabudnite teda, že každá prvá, teraz výnimočne druhá, ale budeme pokračovať prvými stredami v mesiaci, ktoré teda patria tejto našej 4 hodinke pre nákup. Takže sa na vás znovu budeme tešiť za pár týždňov a ja vám prajem pekný zvyšok dňa.